Takže my zdravím naše druhé naše Let's Play série na Doom Eternal po minulej dosť chaotickej, vyslovene že chaotickej epizódy, kedy som ledva vedel, čo mám robiť. Ale dali sme prvý level, sme tu naspäť na základni a dostal som niečo veľké. OK. Plameňomet! Ktorý mi bude akože dávať, čo som pochopil, shity. Nice. OK, takže môžem si niečo zvýšiť. Flam. Okay. Dobre, takže mám viacej života, čo mne sa zíde. A poďme pokračovať ďalej. Jumpuj to! Dúfam, ja si ešte pamätám, jak to hrá. Keďže bola by hamba, keby to po jednom dni zabudnem. Čakať. Ečkom je úder. Ja si prepínam, Cčkom je motorová. Nejaký peso. To sú nejaký nový. Au. Toto boli nejaký nový. OK. Hello. My name is Narty. Please don't kill me. I am just a little man who don't want troubles. Ale asi nezáleží na tom, čo chcem ja však. OK, to bolo niečo nové. Keby sa toľkokrát trafím, koľkokrát sa netrafím. Popam. Chaos. Dobre. Tohto potrebujem nápoje, mám. Čo je? Potrebujem nápoje, bráško. Aj mi ich dal. Zlatý chalan. Tam niečo je. Čo? Aha!
No, no, dajme tomu, že tomu rozumiem. Ja sa ich zlakol. Ten blesk mi dá úder? Nie. Čo robíš? Si normálna? OK. No. Toto mi daj. OK, takže to mám ako runu. Nice. To sa mi bude hodiť, keďže ja tu budem poľa mňa veľa zomierať. Ako strieľaš? Čom to bolo dobré? Aha! Malá hračka. Kapo mňa strieľal. To si ich odsnajprím. Čavo. Mám ho! Čauke. Je halu, že ja ani trafím z 2 metrov. Do 2 metrov. Zdravé nápoje. Dobre, mám ho. Okay. Alô.
Gdje? Okej. Okej. Continue the journey. Така си нич. Чи? Парада. О! Добри ден. Чао, пзик. О! Гими, гими. Една. И трябва да се мислим по-тихто, подла мня. Друга. Дай. А, че тут достанем? Shift-om dešnjem. Aha. Dobre, bude to zaujímavé. Nebudem vám klamať. Despite their transgressions against the Covenant, they are still of Sentinel blood. What you interfere with now is bigger than you can imagine. It is written. It is their time to give penance. If you continue, you will bring down the Heaven's wrath. You are but one man. They are no longer your people to save. Okej, král nám tu trošku dohováral, alebo sa s nami trošku rozprával. Ale ako vidíme, Doomslayer to vôbec, ale že vôbec nevníma. Vôbec, je mu všetko ukradnuté.
Gdje? Evo, tamo njihova šek polova trail. A teraz by som tam už mohol sa teoreticky dostať, ne? Ja idem špekulovať. OK. Several modules remain unused. Finding more batteries will enable you to utilize the full functions of your command station. Nová zbraň. Čo on zatlačil? Chaos! Vyslovene, že chaos. Všetkaj, môj fokus ide na hru. Povedal som tak potichu, soráč. Ja som spadol. Mám ho. Haus. Hej, tady sa budeme musieť niečo vymyslieť. A vidím to tak, že pôjdeme do pôjdeme do portálov. Aha, počkaj, to sú takto portály. Nechom si istý, či som ho chcel tam. Give me a second. Tá je to? Možno. Hm?
Crop B. Nenechce vyskočiť. Ja to normálne zlaknem. Nebudem vám klamať. No! OK, toto mi daj. Sentinel power core nearby. Uh-huh. You can use it to activate the mech and clear a path forward. Niekedy mi to trošku trvá, ale načo som na to prišiel, ako to spraviť. No, sme tam. No. Čo autofokus? Dostal po hlave. Dostal po hlave. Dobre, jak si teraz dostal, aha. Myslel, že nedoskočím, ale... Vidím, že Doomslayer je na inej úrovni. Koľko pekelných brán tu je. Mám ho. Po jedného. Kokos. Dobre, to som takto neplánoval, ale OK. Paráda. Užil som minus. Chaos. Klapaj to. Thank you.
Не, мене мені десь мені щось у мені як це волам. Добре. Жігалан, дяка цієї обчегності. Скільки часу потребував? Вамо! Вам? Ти кокос. Улет. Хлопок доле перед лунь між того рівня тей ультра найтмер. Ще бо як це будемо чи на кого функує. Ma già si tu senti nel tu parada papà. Tanto che è dentro che tu sei con poda. Já si uvedomím, že to bude iba horšie a horšie. Ale ja budem čím ďalej tým lepšie a lepší. Či nie? Dúfam. OK, máme cestu na... To je kopia? Albo meč? Ty kokos, to je veľký Doomslayer. Dobrý deň. Fuj. Mám niekoho žalúdku. Jeden. Oni! Dobre, prilba, nejaký armor. Ešte kde sú nepriatelia? Náboje. Aha. Jeden opozdílec. Dvaja. Aha.
Ok, mám ho. Napoje. Koľko máme času? Ešte máme čas. Vidím. Ďalšia. Nie, nie. To nesvedčí o ničom dobrom. Tak toto bude asi trošku náročnejšie. Tak to bolo len tak tak. OK, čo by som chcel? Viacej armory nie. Daj mi viacej nábojov do brokovnici. Ja teraz si musím nejako nasadiť, nie? Čo mám? Aha, nie, počkaj, runes. Aha, ja nemám druhý slot. A mám 18 nábojov, paráda. Aha. Chcel som byť dobrý a dať mu hlavu, ale... Umreš? OK, moji, ale myslím si, že tu by sme to mohli zabaliť, keďže... si myslím, že ďalšia epizóda bude takisto zaujímavá. Ak sa vám páči, nebudete dať like, ak sa nepáči, nebudete dislike, dole v popisku máte všetky moje sociálne siete, budem taktiež vám rád, bude sledovať, ako je Instagram a TikTok. Taktiež nezabudni zanechať odber, chcel by som do konca roka mať 200 odberateľov a bez tvojej pomoci to nevinde. A moje meno bolo Narty, ďakujem, že si to pozrel a čau.